Takže pardon všetci. To bolo nechtiac. To vůbec nevadí, jo? Nebojte se. Abyste si nemysleli, Jsme zase že spolu. Jo, you will join Lilian MM2. No to je moje iné meno. Takže zazvoňme tejto. Ideme lesom, krásnym lesom. Už asi 40. krát ja z Lily. Áno. No dobre, nezaujíma nás to. Vypadni. Ďakujeme. Ty máš už úplne všetky? Nie, iba 2. Tak potrebujeme ešte jednu. Je na tej stoličke. Jo, mám ju. To bude pre môjho kraša. Čože? Ignorujte ju. Dobre, bereme všetky knihy teraz. Mám knížočku. Rádiko nám hrá. Áno, rádio, ktoré neznášame. Už si dala book 3? Áno, dala. Dobre, máme book 4, book 2. Môžem zobrať iba... Potrebujeme ručničky, ktoré neviem, kde sú. Sú tuto, vľavo ja ich berem. Tak ich zober, roztrihni ten box a ja zoberiem kľúč. Dobre, tlačítko zapnem. A ja zoberiem kľúč. Dobre, ber kľúčik. A pome. Keď nás toto vystraší, tak prepáčte, ale musím stream vypnúť. Prečo som toto povedala? Ježišmaria, Doli, prečo? Kamu sa bojím. Oh my god. Ideme... Vypadnem. Jeden, druhý. Mám foiled 1 a foiled 2. Potrebujeme jeden. Mám. Tak ho tam daj. Máme to. OK, máme to. Doli, ja ti zoberiem jedno očičko, ktoré ti dám sem. A to druhé očičko daj tam. Tak, OK. A teraz okay, ja môžem vymeniť? Ži. Dobre. More ži, screen. Môžem ja vyskúšať teraz? OK. Sorry, už to je hotové. Minule, pokiaľ sa nepletiem, bol strašne easy kód, takže to skúsim urobiť. Len mne to nešlo. Že tak. Že hudba, nožnice... Nie, počkaj, plusko. To vyšlo, že krížik. Nie, je to plusko. Tak plusko, kvetinka, nota a hviezda. A mne to nejde mačkať. Aha. Dobre, už mi to ide. Vidíš? Ja viem, čo sa nám otvorilo. Doli, choď do prdele. Áno, choď ty do prdele. Lili, nie. Okay, neviem, kde si. Prečo sa tu nemôže otvoriť ten safe? Lili, poď mi pomôcť s tým safeom. Kde si do prčíc? Tady. V tej místnosti. Poď sem. Tohle to je safe, ale ja neviem, jak to mám otevřít. No to je problém. Jak to mám otevřít? No prepáč, ale ja tam skôr nejdem. Pardon, musím sa pozrieť na baterku. Kde to je? Mne to zabilo. Ale ty sa respawneš, dobre. Ja mám 2 životy. Ale chod do prdele. Doli, ty si hrozná. Keby niečo, tak ukážeme divákom ten book.
Si tu? Jo, som tu. Kde si? Tady. Ale jak to otevřem? Je tady tma. Jak to otevřu? Co? Ja som naspäť svetlo dala. Co si našla? Ja som našla tento box a ja som upravila svetlo. Good? Ja Ale som my nepotrebujeme opraviť svetlo, my potrebujeme otvoriť safe. Ja viem, ale... Si dobrý opravár. Otvorili sme to. Čo sa stalo? Berem. Ja som zobrala kľúč. Poď sem a chod sem na tú flower room. Zrazu ten safe. A musím upírať nože. Ten safe už sa akože zrazu otvoril. Lebo sme to nemohli akože... Ako môžem zobrať nož? Hotovo. A ešte potrebujeme jeden. Ale kde? Čakaj. Nejde. Kamole... Našla som ho! Poď ho dať tam. To funguje ten istý princíp, jak tie rúže. Daj. Tu tam. Dobre. Teraz musíme zapnúť toto. Tie rúže. A dostaneme kľúčik. Tak, Ja som to chcela vyskúšať. Sorry. Máš kľúč? Nemáš. Ja dobre. ešte nemám. Kde má byť? Niekde by mal byť teraz kľúč. Ale on tu není. Kamu ja vidím Dolly. Áno, ona tam reže tu... Jak je... Vieš, koho tam reže? To dievča asi. Alebo niekoho Nie, iného. túto babiku, čo tu je. Počkaj, idem sa pozrieť. Ale oni tu píšu, tam keď sa pôjdeš podívať, tak oni tam píšu v tom liste, že tí, čo robili čo vyrábali tie babiky, tak boli ľudia predtým. Áno. A Dolly ich možno operuje, aby boli babiky. Áno. Vidíš? Kde je ten kľúč, Ježiš? Kde je ten Mám ho! Máš ho? Daj to tu. Bol tu, Daj to sem. na stoličke. Open. Ona nás bude naháňať. Ja sa bojím. A ja. Musíme také divné trenčky otvoriť. Kamu ja sa bojím. Vajry musíme mať. Musíš zobrať nejaké vajry. Ale neviem, kam ich máme dať. Ja tu vidím nože. Ja mám nejaké vajry. No, ty máš šťastie. Kam máme dať tie vajry? Lebo... Našla som. OK. Oh. Tuto. Potrebujem červenú. Ale kde je ďalšia telka? Ja mám červenú. Kde je ďalšia telka? Máme tu. D1. Oh. D1. Jaký D1? D1? Áno. Tam D1. Tuto. Tak, D1. D1? B4. D4. D1, B4. Môžem to vyskúšať? Ja dám D1 a ty daj B4. Dobre, čo teraz? Tuto. Flask. Mám flask. Musíme vykopovať. Už mám aj modrý.
A našla Ja som nemám aj nič. zelený. Prosím. A mám červený. A kam ich máme dať? Sem, tam, kde som ja. A ešte mám jeden. Ten oranžový. Či nemám? Ešte nemám. Tu je. Není tu žiadny. Našla som ho. Bol pri Dobre, babike. daj ho sem. Jo, dobre, daj Kamo, ho my sem. sme genius. Oh my god. Hej. A tu ona vážne bola človek. Oh my god. Oh my god, to je horor. Len, Myši, máš šancu ísť von? Mám. Ok. Kamo, je len ja sa Môžeš ísť bojím. Len je doli preč? No, asi. Ja neviem. Danger. Tu je krv. Tu je krv. Áno, vidím. Oh. Danger. To ešte Oh nevidím. no. Ale čo my potrebujeme? My potrebujeme určite nejaký kľúč. A to bude určite kľúč od Sunroom. Ale nevieme, kde je ten kľúč. Ako predtým, možno je niekde na stoličke. No, to je klamstvo, ja som nikde jeden nenašla. Je tu inekcia, nožík. Inekcia, nožík, ale žiadny kľúč. Ja sa idem podívať von. Pozri sa, z toho rúžového vypadol kľúč. Zober to. Zobrala som ho. Čo je tam napísané? Recovery key. Recovery kľúč. Recovery? Tu? Recovery. Moonroom. OK. Ježiš Maria. Oh. Čo sa tu stalo? To je horor. Piškvorky. My môžeme hrať piškvorky. Tak nemôžeme, no. Škoda. Ja by som si tu zahrala piškvorky, ale nechala všetko na pokoji. Keď tu bude jumpscare, tak sa poserem. Kamu to, čo tu hovorí, že save doli. Ja mám paper 1. Oh my god, to je ona, tu je. Mám paper 2, teda paper 4. Kamu, ja sa Musíme bojím, zbierať- kde sú tieto papiere? Save Dolly. Looks like there's more to this. Aha, save your dolly kills. Oh no. Ja sa Čo to bojím. môže znamenať? Ja sa bojím. A ja sa bojím. Všetci asi som tak veľa. Skôr veľa. Tu je ešte jeden. Nie, ja si ho chcem zobrať. Akože to fakt. Ktorý? A tak aj ty si mi zobral všetky poušny. Save yourself. Dolly kills. Máme sa zachrániť, pretože Dolly ich zabíja. Wow, to dávno vieme. Áno, to už dávno vieme, papierik. Čo máme ale teraz robiť ďalej? Nemá tu byť nejaký kľúč? Rádio. Zapneme rádio. No ja som stále genius a našla som kľúče všade. Ja som našla ďalší papier. Dobre, čo to Som je? našla ďalší kus papiera. Pink Dolly Kills. Oh my. Save yourself. Pink Dolly kills. No to už dávno vieme, nepotrebujeme to vedieť. Áno, to už dávno vieme. Who put this food trolley here? Pick up food, pick up food, pick up food. A to posledné si môžeš zobrať. Ďakujem. Posledné dve. Oh, ja asi viem, kam to máme dávať. Poď.
A jaká... To musíš dať sem. To... Daj to tam nejak. Takto si nejak choď. Dobre, už viem. A daj to sem, potrebuješ to dať sem. Lily, here. Tu je to prázdne. Dobre. Dobre, a čo teraz? Potrebujeme nejaký kľúč. Čo to bolo? This does not look like a normal dorky. Jaký dorky? Nemám žiadny. Tu je strašne hrozná pesnička. Našla som ten kľúč. Bol na knihe. OK, poď. Ideme do Sunroom. Odomkni Sunroom. Ja sa snažím, ale to nejde. Čo je napísané na tom kľúči? Iba key. Iba key? Áno. Není tam dole nič iné, iba key? Áno, iba key. Není tam lavatorius. Nie, tam nič nehovorí, iba key. Do listy svinia. Skús to ešte raz. Ja to hovorím, ono to nejde. Ja si viem, o čoho je ten kýč. Čo sa deje? Ty si umrela? Nie, ja som tu. Pomoc! Je tu doli a je to strašne creepy. Je to strašne creepy, to je creepy jak svinia. Kámo, pomoc, to je práve strašne creepy. No tak všetci možno asi sme to nedokázali. Ale možno spravíme druhú časť. Tak čaute.